chce sa rozčulovať, že ti dávam prednosť. Á, galanta! Galanta! To známe. Však ale ty kokos, tam je kruháč, ľudia. Tebe drbe, nie? Tebe fakt drbe. Ty vole. Ty kokos. Je toto normálne? Je toto normálne? Čo tam robíš v tom aute? Tak keď si poď.
Akože, čo je idiot?